Spoločnosť Thermospas vyrába masážne bazény už viac ako štvrťstoročie a v súčasnosti je najväčším maloobchodným predajcom masážnych bazénov na svete. Thermospas víťazili vo všetkých súťažiach organizovaných asociáciou profesionálnych výrobcov masážnych bazénov. Za plnohodnotný servis svojim spotrebiteľom získali ocenenia od spotrebiteľských organizácií Better Business Bureau a National Spa and Pool Institute. Thermospas dvakrát vyhrali súťaž o najlepší produkt v ankete spotrebiteľského časopisu Consumer Digest Magazine. A za každým, keď si v národnej súťaži o prestavbu bytu súťažiaci môžu zadarmo vybrať ľubovoľnú značku masážneho bazéna, zas a znova ich voľba padne práve na Thermospas. Thermospas jednoducho ponúka najlepšie masážne bazény na svete a zabezpečuje tiež najlepšiu dodávku, servis a starostlivosť o zákazníka. Už stáročia sú teplé pramenité kúpele miestom pre odpočinok a zábavu a rovnako to platí i dnes. Tisícky ľudí totiž vďaka masážnemu bazénu od Thermospas dokážu pretvoriť svoju záhradu na luxusné kúpele. Naši zákazníci nám vravia, že kúpou masážneho bazénu od Thermospas sa kvalita ich života zásadne zlepšila. Nie je lepšieho spôsobu relaxácie, ako si posedieť v bazéne Thermospas. Stačí pár minút v masážnom bazéne a cítim sa ako vymenený. Masážny bazén je miestom, kam sa schováte pred telefónmi a televíziou, ako si doma čo najlepšie oddychnúť a zrelaxovať sa. Moderná technológia ponúka mnoho spôsobov rozptýlenia, ktoré rozdeľujú manželské páry a vzdialujú nás od našich detí. Preto v roku 1999 Thermospas požiadal svojich zákazníkov, aby si jeden večer v týždni vyčlenili iba pre svoju rodinu, aby si na 20 minút spoločne posedeli v masážnom bazéne, zrelaxovali sa a porozprávali. Ohlasy, ktoré sme dostali, nás ohromili. Thermospas je pre nás miestom rodinných stretnutí. Používame ho, keď chceme prekonať bariéry a stretnúť sa v o niečo uvoľnenejšej atmosfére. Každý je dnes zanepráznený, málo kedy spolu večeriame. Moje deti sa naplno venujú karate. Nie je veľa aktivít, pri ktorých by sme sa ako rodina spoločne stretli pri jednom stole. Ale toto je miesto, kde trávim s dcérkami chvíle pohody. V masážnom bazéne oddychujem dvakrát denne. Raz spolu s dcérami obyčajne preberieme, čo sa za deň udialo, čo bolo v škole. Je to čas vzájomného zbližovania a to je skvelé. Potom ich uložíme spať a po večeri sa sem vrátim s manželkou a relaxujeme tu spolu. Thermospas vám ponúka zábavu a šancu tráviť voľný čas s tými, ktorí sú pre vás najdôležitejší. V roku 2004 sme urobili nezávislý prieskum, v ktorom sme porovnávali 500 vlastníkov Thermospas so skupinou 500 ľudí, ktorí náš bazén nemajú, ale zodpovedajú profilu našich zákazníkov. Výsledky prieskumu ukázali, že naši zákazníci boli šťastnejší, menej stresovaní a ich milostný život bol lepší. Dôležitejšie než akákoľvek štúdia sú však každodenné ohlasy od našich zákazníkov. Už len to, že si sa môžeme výjsť len my dvaja, ako som už povedala, len tak, aby sme sa porozprávali, že môžeme tráviť čas spolu a o samote je úžasné. Je to ako keby sme zrazu žili iný život. Slovo spa pochádza z čias Rimanov. Je to skratka pre sanus per aquam, čo znamená zdraví vďaka vode. V roku 1995 prišla spoločnosť Thermospas so sloganom Voda je náš liečiteľ. V roku 2001 spoločnosť Thermospas v spolupráci s nadáciou pre liečbu artritídy vytvorila liečivé masážne vane. Sú to jediné bazény, ktoré dostali od americkej nadácie pre liečbu artritídy prestížne ocenenie za jednoduché ovládanie. Dobrovoľníci z našej nadácie spolupracovali s dizajnérmi a inžiniermi z Thermospas v snahe pomôcť im pochopiť špecifické potreby pacientov trpiacich artritídou a odstrániť možné bariéry pri používaní masážneho bazéna. A naše liečivé bazény neboli jediným produktom, za ktorý Thermospas dostali ocenenie za jednoduché ovládanie. Vynašli sme systém, ktorý umožňuje ľahkú výmenu a pohodlnú starostlivosť o filter vášho bazéna. Kryt, ktorý sa jednoducho ovláda a zdvíhací mechanizmus, ktorý nevyžaduje takmer nejakú námahu pri odkladaní alebo výmene krytu. A dokonca i jednoduchý systém, vďaka ktorému môžete bezpečne vojsť i výjsť z vášho bazéna. Pri ovládaní nami patentovaného ventilu nemusíte byť mimoriadne zručný a umožní vám regulovať tlak vody od 0,56 až po 1,55 atmosfér. Najlepšie však je, že tieto jedinečné vylepšenia sú dostupné takmer pri každom modeli Thermospas. Niet divu, že sa nám od našich zákazníkov dostáva viac ocenení ako hoci ktorej inej konkurenčnej značke. Každý deň robím stretchingové cvičenia, stalo sa to súčasťou môjho dňa a denne používam i Thermospas. Zistil som, že pri stretchingu ako takom sa moje svaly nezrelaxujú natoľko, ako keď tieto cvičenia spojím s používaním Thermospas.
Z času na čas mávam náhle bolesti v dolnej časti chrbta. Je skvelé, že vždy, keď sa vrátim domov, čaká tam na mňa liek v podobe Thermospas. Teplá voda a masážne trysky podporujú môj krvný obeh, obzvlášť v zime, keď sú moje bolesti intenzívnejšie. Thermospas mi zlepšuje krvný obeh a zmierňuje bolesti. Keď mám stuhnuté svaly, viem, že Thermospas mi pomôže. Asociácia fyzioterapeutov využívala masážne bazény od Thermospas pri liečbe pacientov po operácii kolenného kĺbu. Ich štúdia preukázala, že pacienti, ktorí používali Thermospas, mali menšie bolesti a väčší rozsah pohybu ako tí, ktorí boli liečení klasickou metódou. Lekársky časopis v Novom Anglicku uverejnil štúdiu, ktorá dokazuje, že pacientom, ktorí pravidelne používajú bazény SPA, klesla hladina cukru v krvi o 13%. Národná nadácia pre kvalitný spánok potvrdila, že teplá voda v masážnych bazénoch zlepšuje vyplavovanie endorfínov. To následne prirodzeným spôsobom znižuje stres a spánok prichádza rýchlejšie a je kvalitnejší. Keď sa zrelaxujem v Thermospas, spím oveľa lepšie, ako keď som zaspával na gauči alebo pred televíziou. Keď som v strese a nedokážem sa uvoľniť, posedím si 20 alebo 25 minút a niekedy dokonca iba 10 až 15 minút v Thermospas a uvoľním sa natoľko, že keď sa vrátim do spálne, i hneď zaspím. Je to vyslovene ako tabletka na spanie. Keď mám problém so spaním, vstanem a idem do masážneho bazéna, bez ohľadu na to, či sú 2, 3 alebo 4 hodiny ráno. Keď som nervózny, výjdem von a ponorím sa do horúcej vody. Je to úžasné. Každoročne dostávame od našich spokojných zákazníkov toľko listov, že sme ich usporiadali do malej knižky nazvanej Rodinný album Thermospas. Nachádzajú sa v ňom nevšedné príbehy našich zákazníkov, ktoré svedčia o tom, koľko zdravotných problémov pomohli vyriešiť masážne bazény od Thermospas. Masážne bazény Thermospas tak možno na prvý pohľad nevyzerajú, ale v skutočnosti sú to prenosné a samostatné zariadenia. Na rozdiel od iných masážnych bazénov si tieto nevyžadujú pripojenie na vodovod. Potrebujete len elektrickú prípojku. Bazén stačí naplniť pomocou záhradnej hadice a o ostatné sa už postará sám. Fakt, že Thermospas sú prenosné, znamená, že na ich inštaláciu nepotrebujete stavebné povolenie a nijako neovplyvnia výšku vašej dane z nehnuteľnosti. Keďže súčasťou Thermospas je jej uzamykateľný systém a bezpečnostný kryt, nebudete okolo neho musieť postaviť nejaký plot, ako to býva pri bežných bazénoch. Thermospas sú navrhnuté tak, aby ich bolo možné použiť v interiéri i v exteriéri, a to bez ohľadu na ročné obdobie.